Vivo 29 5G je vybavený svetelným prstencom na ovládanie teploty scény, 50 megapixelovým predným fotoaparátom a podporuje mobilné siete 5. generácie. Telefón má 6,78-palcový displej AMOLED s rozlíšením 2800x1261 aktérov s obnovovacou frekvenciou, čo umožňuje mimoriadne plynulé animácie. Je vybavený dvoma objektívmi, hlavným s rozlíšením 50 megapixelov a optickou stabilizáciou a sekundárnym širokouhlým objektívom s rozlíšením 8 megapixelov, vďaka čomu je fotografovanie jednoduché. Svetelný kruh Auralight poskytuje mäkké svetlo bez oslnenia, čo umožňuje dosiahnuť trojrozmerný efekt osvetlenia a redukovať tiene na tvári. Predný fotoaparát má rozlíšenie 50 megapixelov a doplňa ho 8 megapixelový širokouhlý snímač, takže telefón je ideálny na selfie a vlogy. Telefón má batériu s kapacitou 4600 mAh a technológiu Flash Charge s výkonom až 80 W, ktorá umožňuje nabiť telefón z 1% na 50% za 18 minút. Telefón využíva 13. verziu systému Android s grafickou nadstavbou Funtouh OS. Telefón má 8-jadrový čip Snapdragon 7 178G, 8 GB pamäte RAM, 256 GB úložiska a podporuje mobilné siete 5. generácie. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.